Ja som teraz čítala s tebou a s tvojim manželom veľmi pekný rozhovor, kde ste hovorili aj, ako ste sa zoznámili. Keď ste sa stretli, on vedel, kto si, registroval ťa nejako z médií a musel si potom zvykať na to, že si známa osoba? Nie, nepoznám. Ani ma neregistroval, ani nič, lebo on dosť veľa času žil v zahraničí. Vlastne už po škole postrednej odišli do zahraničia a tam aj študovali, aj pracovali a dosť sa zdržiavali v zahraničí, takže vôbec neregistroval on celkovo tento svet nejaký, že herecký alebo akože showbiznisový, slovenský vôbec. Takže skôr práve, že ja som bola tá, ktorá ho oboznamovala. Naozaj on možno poznal také dve herecké mená a to bolo všetko. Takže až pri mne tak začal spoznávať viacej mien, viacej ľudí. A čo bola vlastne tá? Musel si zvykať na to, že si známa a že sa o tebe píše? No, hej, ako zvykať si musel, ale na to zase ani nedá zvyknúť. Ja som si na to teraz ešte nezvykla. A je to v podstate také, že ako keby stráca trošku súkromia, s čím sa v podstate sme sa tak vždy vysporadovali, aj ja, takže skôr sme radi, keď sa nepíše.